Rádio Lumen, kompas týždňa. Americké prezidentské voľby celkom jednoznačne vyhral republikán Donald Trump, koho však v súboji o Bielý dom porazil, čo reprezentuje Kamala Harrisová. Vitajte pri počúvaní Kompasu týždňa Rádia Lumen. Novozvolený americký prezident Donald Trump tento týždeň predstavil niektoré mená, ktoré chce dosadiť do svojej novej administratívy. Väčšinou ide o skúsené osobnosti s úzkymi väzbami na samotného Trumpa, republikánov či bývalých prezidentov. My sa dnes ale ešte vrátime k jeho protikandidátke v prezidentských voľbách Kamale Harrisovej. To, čo reprezentuje, je totiž aktuálne aj v Európe. Zamýšľa sa Martin Píry z právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Máme za sebou americké voľby a o víťazovi amerických volieb Donaldovi Trumpovi bolo povedané strašne veľa. Ja by som chcel zamerať pozornosť našich divákov na hnutie, ktoré reprezentuje porazený kandidát, to Kamala Harris. Čo o nej vieme a čo vieme o hnutí, ktoré ju podporuje a sa spája s jej menom v rámci americkej tradície? V prvom rade treba povedať, že asi bez akýchkoľvek pochybností Kamala Harris bola doteraz najľavicovejším kandidátom, relevantným kandidátom na post hlavy štátu Spojených štátov amerických. Okrem jej hlavného bodu programu, a to je potrat pre všetkých, je však známa aj inými bodmi programu alebo inými ideologickými vecami, a to je neprimeraným presadzovaním tzv. Zeleného socializmu alebo inak povedané amerického Green Dealu. Ale vráťme sa na chvíľku späť na začiatok Bidenovej vlády a koniec Trumpovho obdobia, kedy Amerikou otriasalo hnutie Black Lives Matter. Bez akýchkoľvek pochybností dnes už vyhodnocujeme, že išlo o extrémistické a rasistické hnutie, ktorého prejavmi bolo násilie, výtržnosti, rabovanie. Toto hnutie malo konsekvencie v podobe veľmi ponižujúceho kláňania sa na futbaloch a športových podujatiach, kedy sme sa mali samobičovať za domnelé viny belochov a uznanie kolektívnej viny celej našej civilizácie. Samozrejme, toto hnutie malo svojich následovníkov aj v podobe Grety Thunberg. Je to švédska aktivistka, ktorá je známa tým, že z hľadiska presadzovania klimatickej politiky skutočne ide do extrémnych foriem prejavu. A veď sú známe tie situácie, kedy aktivisti blokovali sanitku, v ktorej bol veľmi ťažko chorý pacient, ale v mene klimatických zmien to bola pre nich obhajiteľná obeť. Je známe tým, že Greta Thunberg sa vyjadruje aj k témam Blízkeho východu a nie sú jej cudzie hlášky o vymazaní Izraela z mapy sveta. Ozaj, keď sme už pri tom, za Bidenovej vlády a priamo podporované protikandidátkou Donalda Trumpa Kamaly Harrisovou bola situácia na Harvarde. Harvard je otázka, ktorá mne osobne veľmi blízka, lebo je to jedna z top univerzít sveta, ktorá ale bohužiaľ za posledné 4 roky sa ocitla v priepasnej situácii. A to takej, že ak ste pochybovali o tom, či muž môže menštruovať alebo nemôže menštruovať, mohli ste sa ocitnúť v pozícii rozporu s etickými a akademickými princípmi Harvardskej univerzity. Ale pozor, ak ste hlásali myšlienku o potrebe vymazania Izraela z mapy sveta a vymazanie židovstva z mapy sveta, tak to bola sloboda prejavu, ktorá bola tolerovaná. Výsledok, rektorka Harvardskej univerzity je prvýkrát v dejinách Spojených štátov odvolaná za plagiátorstvo. To znamená kradnutie myšlienok druhých ľudí. Neskutočná hanba a neskutočná priepasť, v akej sa ocitli Spojené štáty v tomto socialistickom experimente, ktorého priamou účasťou bola aj Kamala Harris. Ja však upriamím pozornosť na inú vec, ktorá sa týka aj nás, a práve sa odrazím od tej harvardskej situácii. Začiatok konca tejto situácie na niektorých univerzitách v Spojených štátoch bol systém tzv. Kvót. Kvóty sú veľmi obľúbená politika bývalej viceprezidentky a neúspešnej kandidátky a v podstate hovoria o tom, že v niektorých subjektoch univerzity, verejné orgány musí byť povinné zastúpenie žien v nejakom percente, sexuálnych menšín, Afroameričanov a Latinov. Táto myšlienka sa prezentuje pod pojmom zvýhodnenia a čo najväčšej participácii menšín na veciach akademických, biznisových, vedeckých alebo politických. Viete, mal som možnosť čítať reakcie Afroameričanov, Latino, žien, gejov a lesbieb, ktorí sú úspešní v Spojených štátoch alebo v Kanade, ale nie preto, že sú Afroameričania ženy alebo gejovia a lesby, ale preto, že sú to špičkoví lekári, špičkoví právnici, špičkoví vedci. Ich ponižuje takáto politika a ja si myslím, že každá sebavedomá žena a každý sebavedomý človek celkové sa chce predať kvôli svojim prírodzeným talentom, ktoré má od Boha, a nie kvôli povinným kvótam bez ohľadu na to, či je šikovný alebo nie.
Kvótová politika podporuje lenivosť a uráža každého pracujúceho Američana a každého pracujúceho človeka na svete. A to je tiež jeden z pilierov tejto socialistickej myšlienky alebo ideológie. My na Slovensku tiež súperíme s týmito otázkami, či dať kvóty, či realizovať povinné zastúpenie, ako sa správať k menšinám. Bol som svedkom jedného rozhovoru, ktorý je na internete zverejnený, kedy jeden z republikánov sa dostal do nejakej ostrejšej diskusie so zástupkyňou práve tohto druhého tábora, a kde vznikla otázka, a čo vlastne vy okrem kvót sľubujete Afroameričanom? Kamala Harris to povedala jednoznačne, legalizáciu marihuany a sociálne dávky. Prepáčte, toto je taká urážka každého slušného a poctivého Afroameričana, že to už je pomaly metaforické s Ku Klux Klanom. Áno, možno v dobrom úmysle, ale je to ponižujúce, pretože stavia spoluobčanov v Spojených štátoch takéhoto pôvodu do veľmi ponižujúcej situácie, ako by boli závislí na sociálnych dávkach, ako by jediné, čo mohli, je fetovať. Vráťme sa na chvíľku na záver tohto môjho komentára k veľkému človeku katolíckej cirkvi, Jánovi Pavlovi II. On vo svojej encyklike, ktorá na Slovensku nie je až tak populárna, a možno povzbudzujem čitateľov, aby si ju naštudovali, Centesimus Annus, hovorí o tom, že štát, ktorý si kupuje ľudí prostredníctvom sociálnych dávok, ako tzv. Silný starostlivý štát, je to najskorumpovanejšie a najhoršie, čo môže byť pre prirodzený vývoj človeka. Boh nám dal všetkým talenty, aby sme sa rozvíjali a aby sme svojou usilovnou prácou pomáhali sebe, svojim susedom aj celej spoločnosti. A to je myšlienka, ktorá je presadzovaná v Amerike ako tzv. Farbosleposť politiky. Bez ohľadu na to, kto je čierny, kto je zelený, len talenty, usilovná práca a disciplína je to, čo vás posúva dopredu. A vtedy sa stáva farbosleposť cnosťou, čo by malo byť posolstvo aj týchto amerických volieb. Rádio Lumen, kompas týždňa.